Vítajte v Aquacity Poprad, kde už o malú chvíľu sa poprvýkrát predstaví módna návrhárka Jana Pištejová v spolupráci s Robertom Vrzalom. Dnešný večer bude o mnohých prekvapeniach, tak si ich nenechajte újsť. Janulka, ty si dnes prvýkrát vo svojom živote mala prehliadku vo svojom rodnom meste. Aké si mala z toho pocity? Tak je to také zvláštne, lebo ja už mám 40 a v podstate ešte som neurobila nejakú show v Poprade. Je pravda, že som sa tak orientovala na tú Bratislavu, kde žijem, ale tam je tá vec, že oni ani Popradčania nevedeli, že ja som vlastne Popradčanka. Už som v Bratislave tak dlho, že sa to ani nevedelo. Úplnou náhodou sme sa dali dohromady s Jankom Tribulom, keď sme si povedali, že a veď ja som zo Šrobárovej a že to není možné, však ja tiež, že tam som vyrastal, tak to bolo akože veľmi krásne. A celé táto idea vznikla vlastne z tohto spontánneho rozhovoru, keď sme sa stretli a zistili sme, že sme vlastne vyrastali úplne vedľa seba. Janko, ty si prišiel s touto úžasnou myšlienkou a nápadom usporiadať tento nádherný večer. Ako to celé vznikalo? No ja som sa s Jankou stretol v Tatrách na modnej prehliadke, v podstate aj tam sme sa spolu stretli. Tak ma to chytilo za srdce, pretože si hovorím, že ženskej krásy nikdy nie je dosť a nakoniec, keď som zistil, že Janka Pištejová je moja suseda z rovnakého sídliska, z rovnakej ulice, ja hovorím, že tak to musíme dať v Poprade. Inak vďaka tebe už teraz všetci vieme, že pochádza z Popradu, doteraz o tom nikto netušil. Podľa mňa každý pochádza z Popradu, len sa tak rozprchá. Alebo z východu. Hej, že presne, východniarov je celý svet. Robi, ty si za posledné obdobie veľmi výraznou osobnosťou v módnom priemysle. Čo plánuješ do budúcnosti? Takže v najbližšej budúcnosti plánujem otvoriť e-shop, hlavne mojej pánskej tvorby. Taktiež mala veľký úspech môj posledný model, ktorý sa odprezentoval na bratislavských módnych dňoch na skvelej spevačke Laile. A už som mal nejaké ponuky na plesové roby, takže budeme aj niečo takéto tvoriť. Andrejka, ako sa ti dnes predvádzalo? Opäť si bola hviezdou na mole. Predvádzať pred Janu je naozaj výzva, je to veľká podsta a ona je pani návrhárka, je to vždy úžasné. Ty si sa za posledné obdobie stala už akousi múzou pre ňu. Neviem, či úplne múzov, ale radi spolupracujeme. Rytmus, ktorého som prvýkrát počul naživo a je skvelý a spieval to fakt dobre. A napriek tomu, keď hovorili, že nemá tú zvukovú skúšku alebo niečo, ale bol perfektný a ako celé všetko bolo fakt super. A modelky, a jak to predvádzali Verešová a myslím si, že celý ten program, ktorý tam bol, tak sa musel páčiť. Ty sa teraz zúčastňuješ mnohých charitatívnych akcií a projektov. Čo ťa na tom tak vieš vždy najviac dostať? Ja sa riadím heslom, koľko bereš, toľko dávaj. To úplne stačí. Takže potom máš aj taký, že vybalancovaný život a že netočí sa to iba okolo teba, ale povieš si, že je OK, že musí byť všade balné. Ja mám aj, že jak veľa robíš, tak veľa oddychuj. Jak veľa zarábaš, tak veľa dávaj. Ako ste spokojní s dnešným večerom? Čo sa vám najviac páčilo?
Všetko sa mi páčilo. Videl som už niekoľko modných prehliadok, ale táto bola jednoznačne najkrajšia. Ja sa musím spýtať u vašej pani manželky, ktoré šaty boli tie, ktoré by ste si okamžite vedeli zobrať domov? Tak ja rozhodne tie, ktoré mala Andrea Verešová, tie posledné, ktoré sa dražili. Žiaľ Bohu, mi ich manžel nevydražil, lebo my na plasy nechodíme. Dnešný krásny večer mal aj charitatívny podtext. Ty za nadáciu Markíza, ako by si zhodnotil tento večer? Viem, že bol mimoriadne úspešný, získali ste niekoľko finančných prostriedkov. My, väčšina spoločnosti, žijeme relatívne veľmi šťastný život. Ale bohužiaľ sú aj medzi nami ľudia, ktorým toto šťastie nebolo dopriaté. A preto som veľmi šťastný, že každý rok, a hlavne takto na konci každého roku, sa zídu firmy a usporiadajú podujatie, kde vyzbierajú čo najviac peňazí. A som veľmi šťastný, že práve aj v spojitosti s módou sa dá na Slovensku urobiť tento rozmer a vyzbierať čo najviac peňazí. A my sme dnes ako nadácia dostali 5 000 eur. Všetky tieto peniaze pôjdu medzi naše spriateľené združenia, ktoré sa venujú chorým, postihnutým deťom a takisto aj opusteným. Podporuje Aquacity Poprad často takéto nádherné charitatívne projekty? Ja si myslím, že úspešní ľudia, úspešné firmy by mali z času na čas podporiť aj tých, ktorí v živote nemali toľko šťastia. A Vianoce sú práve čas, kedy o to viac by sme mali myslieť na tých ľudí, ktorí tú pomoc naozaj potrebujú, a preto som veľmi rád, že aj naša spoločnosť a my sme mohli túto akciu a tento pekný event podporiť. Vy ste mi spomínali, že v roku 2005 chystá Aquacity Poprad nejaké zmeny. Čo to bude? V marci otvoríme najväčšie wellness centrum v Strednej Európe, bude mať zhruba 1650 m2, budú tam masové zóny takzvané, ale budú